Dobrý den, vážení přátelé, kteří se budete dívat na rozhovor, který děláme na festivalu Miluj svůj život. Moje jméno je inženýr Ruda Vondřich, jsem z Harmonie webu rozkvět.cz a mým hostem je objevitel, znovu objevitel samoléčivého chudu a konstruktér patentované masážní pomůcky, dnes už můj vzácný přítel, pan Štefan Zakutianský z Bardějova. Já vás tady vítám u nás a poprosím vás o odpověď na první otázku. Jak jste se vlastně k problematice léčení zánětů nemocí dostal? Tak liečeniu zápalových ochorení sa venujem vyše 30 rokov a vrcholom tohto badateľského a liečebného procesu mi bolo dané objaviť tento samoliečebný pud. Takže tá cesta k tomu objavu toho pudu bola trošku dlhšia, lebo to sa stalo cez moje neliečiteľné a ťažké zdravotné problémy. Ako to bolo, to vám teraz aj tu porozprávam. Tak na strednej škole sme robili vodičák na Bčko, na osobný prúkaz. Áno, ale ja som si urobil aj na motocykel. No a hneď, keď som dostal čerstvý vodičák, hneď som si kúpil aj ten motocykel a som si urobil cestu, takú okružnú cestu cez Poľsko a Československo. Lebo ma zaujímalo cestovanie, takže hneď sme to zrealizovali cez prázdniny. No a pri návrate z tej cesty, tak neďaleko od domova, asi 50 km, sa stalo to, že asi to zapaľovanie od tých kilometrov sa rozštelovalo. No a motocykel mi zhasol. No a keďže už sme boli nutení to zastaviť, no tak keď som pristavil na okraji cesty, ja som nohy roztiahol, aby sa motorka neprevrátila a ten môj spolujazdec nohy neroztiahol, držal na stupačkách a motorka sa prevážovala, ja som to sa snažil zachytiť a tak mi ruplo kříž, chrbtici. No tak dostali sme sa domov, lebo som opravil to zapaľovanie, ale ráno, keď som stával, som nemohol stať z postele, len som sa z nej musel skotuľať. Nemohol som sa normálne staviť jak inokedy, ale nedovolilo mi nijak sa dvihnúť, len tak som sa na brucho prevalil a tak z postele som sa stiahol. No a to bolo ten začiatok tých mojich ťažkých neliečiteľných zdravotných problémov. Ono to po pár týždňoch povolilo to seknutie, ale ja som ešte nevedel, že treba ísť tú chrbticu dať napraviť u ľudovým liečiteľom. Lebo v tých rokoch 1977 tam ešte sa nenapravalo nejak tak, ani neboli známi to ľudové liečiteľ. Jo, takže toto nebolo napravené. Ale počas školského roku, lebo som chodil už do toho posledného ročníka, do 4. ročníka, už začali sa mi znovu hlásiť tie problémy od toho seknutia. A tak ma to bolelo, že som nevládal už vysedieť na stoličke na hodinách. Takže bol som prijatý do nemocnice na pozorovanie, že čo to vlastne je. No, vyšetrenia robili všelijaké, ale na chrbtici žiaden nález nenašli, lebo od takého seknutia ani teraz to nedá sa nič tam nájsť. Lebo seknutie to je vlastne výron v tom sklbení zadobočných výbežkov stavca. No a keďže nenašli na chrbtici nič, no tak mi určili diagnózu ortostatická proteinúria, lebo ako by som odišiel od nich bez akej diagnózy. Takže diagnózu som mal, ale neliečiteľnú. Ani pomoc som nemal, lebo stále ma to bolilo a ešte sme chodili aj na zemiakové brigády. No a niekedy, čo sme chodili zo školy zbierať tieto zemiaky, to boli v jeseni tie zemiakové brigády. No a ja som nevládal sa zohnúť, dostať sa k zemi a potom ešte naspäť sa vyrovnať. A kde to ešte dvíhate vrecia. Takže tam sa mi rapidne to zhoršilo.
No a takto som trpel potom celý ten posledný rok. Jasné, že som bral aj všelijaké lieky, ale zlepšenie nebolo. No a potom po vojne som nastúpil robiť do hotela, ako robiť prevádzkara, takže nemal som fyzickú ťažkú prácu, ale stále tam v zádach Ty potíže trvali a sa mi to prenášali do nohy. Potom som išiel na vojnu, tak aj na vojne to stále mi to nemal som bolesti stále boli a som nebol rád, že takto trpím na tie veci. No už po vojne potom to som začal riešiť tak, že nielen som chodil po lekároch, ale aj po liečiteľoch. No ale keď ani liečiteľa nevedeli poradiť, no tak už ako to vyzeralo, že pôjdem asi na tú operáciu chrbtice, lebo keď nevedeli to ani napraviť liečiteľa, ani liekami, infúziami to nešlo vyliečiť, tak lekári ma posielali na operáciu chrbtice a predtým ma poslali na predoperačné vyšetrenie do Košíc, lebo tam sa to takto robí, že prvé sa musí robiť to predoperačné vyšetrenie a ma tlačili v tej operácii, ale ako si nevidel som riešenie v tom, preto som nesúhlasil. No a keď som nesúhlasil s operáciou, tak ma prepustili z nemocnice domov a nechcete operáciu, tak nebudete tu v nemocnici nám zavádzať. Takže už keď ani tie infúzie a tie všelijaké zlaté injekcie a tie lieky, od ktorých som bol ako zdrogovaný, lebo samé lieky proti bolesti a to som cítil, jak som si žalúdok pokazil, pečeň, ľadviny, nechutilo mi jesť. Já jenom se zeptám, jak to dlouho celkem trvalo, kolik roků? No tak od toho začiatku, od toho 77. roku, to sa ťahalo tých 10 rokov, kým som sa z toho vyliečil, ale ten impuls tomu, že prečo sa zaoberať, keď som nevidel riešenie v tom zdravotníctve a ani tí ľudoví liečiteľi mi nepomohli, tak som bol nútený sa zaoberať tým sám, tak som si zohnal medicínsku literatúru, aby som si čosi naštudoval o tej problematike. Takže študoval som ako anatómiu, patológiu, samozrejme aj fyziológiu, tak anatomicky mi to sedelo, všetko som si tam našiel, ale po patologickej stránke tam som našiel také nálezy, o ktorých doteraz lekári sa nebavili. Ani prístroje neukázali, ani na vizitách sa nebavili, lebo keď je vizita, tak lekári pozrú výsledky a sa bavia o tom, čo tam máme, čo budeme ako liečiť. Takže vôbec ani neboli vyšetrené, ani sa nebavili, ani nič potom nemohli s tým riešiť. Nebolo nasadená nejaká tá ďalšia liečba. Takže keď už som bol prepustený domov, už som nemal ísť, tak ešte po tých liečiteľoch som začal zase chodiť, ale už len tak, že ma brat vozil na mojom aute, lebo ja už som nevládol ani žediť, ani chodiť a v obrovských bolestiach a potuhnutý, tak o akom ľudovom liečiteľovi som vedel, tak sme išli tam. No a som sa pýtal, že prečo to nevedia napraviť, prečo to nevedia vyliečiť. Nikto nechcel o tom rozprávať, neviem prečo, že to je tajomstvo, nechceli prezradiť, ale jeden liečiteľ sa vyjadril tak, že on takým starým veciam nerozumie. No a som bol pri takom známom slovenskom liečiteľovi, si myslím, tak keď ty ako najznámejší slovenský liečiteľ tomu nerozumieš, tak ostatní ak tomu budú rozumieť. Takže preto už som zistil, že už nemám za kým ísť a už som bol nútený len si to sám riešiť doma. Takže z tej naštudovanej medicíny som si tam našiel také nové nálezy, o ktorých nevedelo zdravotníctvo ani tí liečiteľia. No a začal som sa liečiť. Tak mal som od tých liečiteľov aj tie čaje na chrbticu, lebo keď automaticky som išiel aj za tými bylinkármi. No ale keď som bol ako pacient, ja som bol vzorný pacient, tak som aj poctivo pripravoval a pil tie čaje, ale žiadne zlepšenie na chrbtici som nevidel, ale som aj uvažoval, že logicky tie čaje skôr môžu byť na tie nič interné alebo také dýchacie, ale že by mi chrbticu čaj vyliečil, tak to sa mi nepozdávalo. Tak preto ako čaje som prestal používať. No a potom začal som aj iné spôsoby. Bol som u jedného liečiteľa, čo ako
ponaprával a dal mi také zábaly z metylalkoholu a indulóny a toto som si dával, lenže z toho metylalkoholu zábaly mi rozletali po košku. Takže toto sa... takže toto potom jasné, že som vylúčil a potom zvrat bol vtedy, keď som bol u jednej liečiteľky a ona ma napravovala strašne silnou masážou. No a samozrejme aj to napravanie a vtedy som zacítil reakciu, že mi začalo paliť v tom ložisku aj po celej nohe. No a tak potom som videl, tak som sa aj tešil, že tak tá liečiteľka mi zasiahla tú príčinu, tak znamená, že príčina bude tam. Lenže tá liečiteľka bola ďaleko a nedalo sa stále tam za ňou cestovať a potom aj platiť, tak ja som skúšal to podľa nej. No a podarilo sa mi to nabehnúť na jej spôsob. To znamená, že začal som masírovať cez tie indulóny, jak už skôr to bolo robené, ale od indulóny sa robili také šulky z indulóny na pokožke. No a potom samozrejme pri tých častých masážiach bola aj veľká spotreba tej indulóny. Takže to niekedy taká červená indulóna, že to je proti zápalu, proti zanetu. To ešte za komunistov, to bola perfektná indulóna na liečenie zanetu. No ale išlo to do peňazí, no a tak už, jak ma manželka masírovala, tak keďže aj stále sme mali veľkú spotrebu indulóny, aj náklady na indulónu, aj tie šulky, tak hovoríme, skúsime niečo iné tam na mazanie, skúsili sme domácu masť. Jak to klasicky sa robilo niekedy doma. No tak tam už ako to bolo menšie náklady a ani tie šolky sa neboli. Jo? No ale potom, jasne, všetku masť sme, koľko litrov masti sme zase potrebovali, potom sme prešli aj na olej, ale ono to trošku povolilo, ale stále problémy pretrvávali. Tak som rozmýšľal, prečo mi to ďalej neustupuje. Záber bol, ale ďalej mi to neustupovalo, tak preto ako sa mi vyžadovalo nejakú takú masáž trošku silnejšiu, jak to robila predtým. Razantnejšie. Preto som manželke hovoril, nemastí ma, ale skús tými prstami takto hlbšie mi rýpať do toho. No tak keď mi to prstami rýpala, tak jasné, že tam bol lepší záber, mne sa to aj zlepšovalo, lenže ona po pár masážiach už nevládala s prstami masírovať ani s rukami, pretože ju rozboleli nielen prsty, kĺby, ale celé ruky. Lebo to trebalo obrovský prítlak pri tom masírovaní. Tak raz som jej, tak jak ma masírovala na zemi, tak som jej hovoril, vieš čo, keď rukami nevládzeš a ja masáž potrebujem, ja si ľahnem pod stoličku a ty ma budeš spätami masírovať. Tak som si tak ľahol, že som si hlavu dal pod stoličku, ona sedela na stoličke a spätami ma masírovala. Tak už to bola ako taká masáž vytrvalejšia, ruky tak nerozboleli, lebo nohy sú ako silnejší orgán ako ruky, tak už bola dlhšia, lenže zase pätami to nešlo do tej patričnej hĺbky. Tak potom zase som musel vymyslieť iný spôsob a som jej povedal, vieš to, skúsime to tak, že zobere si tú nožku z tej zlomenej stoličky, zobere si do rúk a budeš mi to tak hlboko masírovať. No a keď mi to robila už ako s tou nožkou z tej stoličky, tak toto bola tá potrebná masáž. Vtedy mi začalo zase zlepšovať, no a už sme sa držali takej masáži, ale stále to bola fyzicky náročná práca, také masírovanie, že druhý človek masíruje. Bylo potřeba druhého človeka. Jo, no tak potom som uvažoval, jak to urobiť, aby manželka sa netrapila pri tom masírovaní, takže hovorila, tak urob niečo také, aby si mohol si navrtať na stenu a sa masírovať sám. Tak jasné, že som vymyslel taký prvý prototyp, to bol ďaleko od toho súčasného, ale ten prvý prototyp som si namontoval na stenu a na tom som sa vyliečil. Takže tak prišla na svet táto masážna pomôcka. Lebo bez tej pomocky sa nedalo fyzicky rukami, ani cez tú nožku z tej stoličky sa nedalo to vyliečiť. Do tej hloubky v tom ložisku dostať. No a na tej masážnej pomôcke mi to trvalo 6 hodín, kým som si prešiel masážou celé záda, celú chrbticu, aj chrbát od vrchu dole. Jednu
polovicu chrbtice a druhú polovicu. Lebo to prvé masíruje sa jedna polovica a potom sa aj druhá a od vrchu dole. Tak denne aj 6 hodín mi to trvalo, pretože tak som mal obrovské tie zanietlivé ložiska, taký obrovský zánet, že sa to nedalo, lebo to bolo potrebné masírovať každý centimetr štvorcový. No a keď som sa z toho vyliečil, videli to aj moji rodina, aj známi, aj susedia, že ja som vtedy bol lazar, nechodiaci, pokrivený, potuhnutý a teraz ma vidia, zase fungujem, zase behám, tak sa pýtali, ako som sa vyliečil. Tak som sa doma masíroval, no a mohol by si to aj nám, no tak však skúsime, tak som skúšal to na nich, aj na nich to fungovalo, no a tak som sa postupne stal aj známym liečiteľom, lebo im to pomáhalo, no a sa to šírilo ďalej, takže už som bol liečiteľ na tie povykové choroby, ale keďže som ich doma tam masíroval a naprával, tak od tých masáží strašná teplota, mi bola horúco z toho masírovania a stále som nakladol, alebo dostal chrypku, alebo angínu, alebo zápal priedušek, lebo keď som horúci a potom ma ofúkal. Oslabená imunita. No a takto z toho veľmi som buď kašľal, alebo soplil a som sa hanbil, že liečiteľ takto kašle alebo soplí. Jo, tak to práve nebolo pekné a som sa nepríjemne cítil, že pred pacientom som musel stále smrkať a to kašľanie a stále, tak som špekuloval, jak by sa dalo týmto spôsobom vyliečiť moje dlhoročné dýchacie problémy, čo som trpel od detstva na nich. Takže, lebo celý život som mal chronický zápal mandly, ktorý ako mi chceli lekári vyoperovať, lebo máte chronický zápal. Potom zase nosné dutiny. No a to trvalo ráno, keď som stal, trvalo asi 15 minút, kým som sa vysmrkal alebo vykáčal, aby to zo mňa vyšlo jak starý dedo. Takže potom som použil túto metódu aj na tie dýchacie choroby a fungovalo, perfektne to fungovalo, to znamená, že začali tie zápaly sa hojiť, miznúť, ustupovať tie symptómy, jak to smrkanie, kichanie a nikdy som už odtedy ani na to nachladzenie neochorel, alebo na tú chrypku, alebo angínu. Takže keď to takto fungovalo na mne, tak som to použil aj na tých ostatných pacientov. To znamená, že som ich naučil, že kde to majú masírovať a oni si to robili. No potom mi prišli sa poďakovať, urobili sme aj oslavu, že oni sa vyliečili z mandly bez operácie, že sa vyliečili z nosnej alergie, tam sa vyliečili z astmy. No a tam som si uvedomil, že aha, tak asi na niečo som prišiel také, čo doteraz na svete nebolo. No ale keďže ako pri tých masážiach a naprávaniach a pri tých konzultáciách sme sa rozprávali o pacientových problémoch a zároveň pacienti hovorili, že ja to robím tak, ako naši predkovia. Pane Zakuťanský, mám na vás otázku. Můžete nám přiblížit, jak to dělali naši předkové? Tak áno, ako som spomínal, že títo pacienti mi hovorili, že toto, ako ja ich masírujem, ako naprávam a tú liečbu ako vykonám, že toto niekedy si pamätajú, ako niekedy ich rodičia, prarodičia takto doma ich liečili. Aha. Takže tak sa ukázalo, že nezávisle na nich, aj ja som prišiel na taký spôsob, jak oni to niekedy robili doma. A už bolo na svete to, že to sú naše liečebné tradície a že už sa nemusím báť, že vymýšľam niečo neoverené, ale keď to robili naši predkovia, že môžem sa oprieť o ich skúsenosti a o ich ako bezpečný spôsob liečby. Myslíte si tedy, že šlo o jakési rozpomenutí se? No, ako si takto, ostatní pacienti stále mi to potvrdzovali, ale keď som videl ešte aj na zvieratkách, že si masírujú na tých miestach, ako ja masírujem ľudí, tak už mi bolo jasné, že tam je ešte niečo v tom viac. To znamená, že nielen, že naši predkovia používali tú metódu, ale že to zvieratka používali, to znamená, že nielen pes, mačka, ale aj krava, aj srnka, aj medveď a všetky tieto dookola zvieratá na celom svete, tak som si uvedomil, že toto je to asi dané od prírody.
Takže potom som si uvedomil, že odkiaľ mali naši predkovia túto liečebnú metódu, to znamená, že takisto ako tá živočíšna ríša, však aj my ľudia tam spadáme, takže že je to dané od prírody a to bola tá najväčšia podpora, najväčšia opora. Ja už som bol smelý v tom badaní, že som prišiel na niečo poriadne a že ako to je overené a že aj preto sa ukázalo, že na všetkých ľuďoch to bez reklamácie fungovalo. To znamená, že pomáhalo im to a preto to potvrdzovalo tú funkčnosť. No a můžete nám říct, kde jste tuto metodu představili všude? Tak samozrejme, prvé som to predstavoval len v svojom známom okolí, to znamená Bardejove, ale už keď sa to šírilo do okolia, no tak už som bol známy aj po východoslovenskom kraji. No a potom postupne som začal aj publikovať o tejto metóde, no a tak som sa dostával z východu aj na ďalšie časti nášho bývalého Československa, takže som takto prešiel celé Československo od východu na západ. No a můžete aspoň přibližně nám říct, kolik klientů za tu dobu jste měl? No tak za tých 30 rokov, čo ako mi prešlo tých pacientov tisíce cez ruky a potom samozrejme aj tých knížiek, ktoré som distribuoval medzi ľudí, tak tu veľa sa mi ohlasilo tých ďakovných listov, jak sa vyliečili podľa tej knihy sami. No, já se tady dívám na knížku a vidím tady, že to je 7. vydání. To znamená, že vlastně jste neustrnul, ale ty získané poznatky aktualizujete a tím vlastně ta knížka narostla, protože jsem viděl tu první, kterou jste vydal, ta byla taková tenonka. A tady už je 160 stránek, navíc je tady 58 obrázků a schémat. A možná, že by nebylo k věci, kdybyste vlastně něco víc mohl říct k těm ložiským zánětům. A jak jste je popsal a našel na těle vzájemné jaksi souvislosti mezi zdravotními potížemi a těmi zánětlivými ložisky. No tak ako ste sa pýtal, že predtým bola len taká 30 stranová, no začínalo to tak, že keď som ľuďom robil vyšetrenie, pri tom vyšetrení sa ukazovali tie zanepливé ložiská a keďže ako pacient si nevedel zapamätať, kde som mu ich našiel, tak som mu kreslil aj fixkom na jeho telo, ale že keď sa umyl, tak to sa stratilo, sa to zmilo. Tak potom som vymyslel, som si dal urobiť nakresy ľudského tela a na nakres ľudského tela som zakreslil tie miesta, v ktorom sme to našli. Ale keďže to bolo pracné, že každému človeku vykresľovať jeho zanepливé ložiska, tak potom som rozmýšľal, či to urobiť nejakú tú učebnicu, kde by tam boli aj tie ilustrácie, tie obrázky, aj tie fotky, aj to všetko. Takže tak vzniklo to prvé vydanie v roku 92. No a potom samozrejme, čím viac pacientov, tým viac vyliečených prípadov, tým sa ukazovali liečenie takých chorób, o ktorých sa nevedelo, že masáž dokáže vyliečiť aj také choroby, tak preto stále som bol nutený to aktualizovať a pridávať do tých ďalších vydaní tie nové výsledky. Takže si se nemýlím, tak tvrdíte, že 80% všech chorob je pomocí hloubkové masáže možno vyléčiť. Je to tak? Je to ozaj tak, sa ani nedá, že ťažko tomu uveriť, že 80%, ale že ako zápalové, tie zanepливé ložiska, zápalové ložiska, že spôsobujú 80% chorobnosť, je ťažko uveriť, ale keby sa ako robil priamy prenos z toho vyšetrenia, alebo z toho semináru, každý deň, čo sa robí, tak a vysielalo do celého sveta, všetci ľudia by sa mohli o tom tak presvedčiť, ako to ja mám na dennom poriadku. Takže ozaj, keď ľudia prídu s problémami, prvé ich vyšetrujem z hľadiska zápalov a tam sa presvedčujú, že tá hlavná príčina, to znamená, že tá hlavná príčina je ten zápal, to znamená, že ten zápal doteraz sa považoval len za symptóm a nikto ho neprekvalifikoval na ložisko choroby, na tú hlavnú príčinu. No možná by byla zajímavá otázka, když jste říkal, že jste studoval medicínské materiály, jestli jste se tam někde dočetl o těch zánětlivých ložiscích.
No veď to, že od prvého storočia, keď Aurelius Celsus popísal príznaky zápalu ako bolesť, ščervenanie, zdúrenie, oslabenie činnosti, teplota, ale doteraz tieto príznaky neboli zmenené a ani pridané. A veda ide dopredu a tu sa ukázalo, že ten zápal nemá len symptómy, ale že dokonca tou príčinou, to znamená ložiskom choroby, a to práve robí tu prekvalifikovanie z toho symptómu na to pôvodnú príčinu. Což by bylo teda potřeba, aby klasická medicína přijala. To znamená, že, jak som spomenul, že veda ide dopredu, takže mala by prijato, pretože 20 storočí nebolo tam nič pridané, čo veda postupila ďalej. A ja som pomocou vďaka tomu mojej badateľskej činnosti a liečiteľskej sa to dalo objaviť a prekvalifikovať tak, ako na to ložisko. A kto pôsobí teraz na tie zápalové ložiska tou masážou, tak vie sa vyliečiť skôr jak doterajšími spôsobmi, lebo tie nálezy v doterajšom medicínskom svete ujdu. To znamená ušlo im to a tým pádom nevedia o nich. No pravda je, že na rentgenu asi nekoutka neuvidíme, takže ani to ložisko nebude vidět. Presne tak, takže tak jak na rentgenovom snímku môžeme vidieť len kosti a to mäkké väzivo, to znamená tú svalovinu tam nevidieť, potom nemôže byť vidieť, keby tam bol zápal na tej svalovine, hej, takže a pritom môže byť zápal. Môže byť. A prečo ho nevie vykázať jak rentgen, jak magnetická rezonancia, jak CT, jak ultrazvuk, jak termokamery, aj keď tam je v tom príznaku, že má väčšiu teplotu, ale dokonca ani termokamery nevedia vykázať muskulárny zápal. Jo? Takže preto ako... Možná z rozboru krve se zjistí, že v těle zánět je, ale neví se kde. Presne tak, ako hovoríte, že neukazuje to miesto. Lenže aj v krvi nemusí byť zvýšené to haslo, zápaly tam sú, keď sú muskulárne, lebo nemajú bakteriálne štádium. Takže človek môže byť prešpikovaný zápalmi po celom tele, jak na pohybovom aparáte, chrbtici, na končatinách, jak na interných orgánoch, ale nemusí byť ani zvýšené haslo a zápaly tam sú. To znamená, že chýba to učivo, chýbajú tie nové informácie o tých zápaloch, čo ako mali byť po 20 rokoch dávno rozšírené tie informácie o tých. Po 20 storočiach. Tak a my jsme zůstali s tím šířením na Slovensku a překročil jste hranice Slovenska? No tak ešte pred rozdielovaním Československa ja som neprekračoval hranice, lebo vtedy sme neboli rozdelení, ale po rozdelení nám urobili hranice, takže jasne ma zastavilo pokračovať ďalej po Čechách. Tak ja som už len pôsobil na tom Slovensku a plus v tej Austrálii, Amerike a po západnej Európe. Ale teraz vďaka tomu, že ma oslovila agentúra na urobiť ako prednášku pre ľudí o liečení zápalových nemocí, tak som sa dostal sem na Čechy a tu sa vzbudil obrovský záujem o tú samoliečbu, o ten domáci spôsob liečby a o liečenie, ktoré nám dala sama matka príroda cez ten samoliečebný púd. Právě proto se nacházíme dneska na festivalu Miluj svůj život. A v září vlastně jste navštívil i výstavu Ezotera, která byla v Praze na Pangráci. A dneska už jsme poznali, že lidi, kteří přišli na tu Pangrác, tak už dneska vám svěřovali výsledky práce na sobě s těmi masážemi, kterých dosáhli do dnešního dne. Tak práve to je to milé a pekné, že tí ľudia, čo boli pred mesiacom na Pankráci, prišli za mnou a sa pochváliť a poďakovať. Hovoria, chceme vám potriasť rukou, lebo ďakujeme vám, že podľa vašej knihy sme sa vyliečili, že ak vaša kniha mi pomohla, ale ja hovorím, to nie je kniha zázračná, lebo pomáha. Vy ste si sami robili, ale tá metóda je od našej prírody, takže vďaka našej prírode, že takto vymyslela takýto spôsob liečby. Takže takto ľudia chodili za tie 3 dní nielen tu z Prahy, ale aj z Plzni, lebo aj z Karlových Varov. Takže raz sa presvedčili a už nikto im to nezoberie. Raz sa presvedčili na svojej vlastnej koži a kto sa raz presvedčí, už má presvedčenie na celý život. Takže ten v podstatě dostali výbavu do života, která je zbavuje závislosti na současných metodách, který vlastně vyžadují léky, někam docházet, protože ta vaše metoda se dá praktikovat
vidí, kde člověk bývá. Že? No veď takto zariadila príroda, že my pri liečení môžeme byť sebestační a nezávislí na liekoch a na zdravotníctvo, lebo ten samoliečebný put je ako naše vlastné zdravotníctvo. Takže to naše vlastné zdravotníctvo je nám bližšie. To znamená, že bližšie je košele a kabát, ale nehovorím, že netreba štátne zdravotníctvo, ale ide o to, že keď máme nejaký problém, my ho skúsme si svojím vlastným zdravotníctvom riešiť a čo by sme nezvládli, tak preto potom môžeme aj to štátne zdravotnictvo využít. Když si vzpomeneme na ty naše předky, takže pokud na poli měli problém, když třeba při zemědělských pracích si pokromali páteř, tak si zkoušeli nejdřív pomoct sami. Jasne, keď ho seklo v kryžiach, no tak hneď ho doma pomasírovali, ponapravali chrbticu, polienkovali ho, šľapali po chrbtici. Robili to niekedy naši predkovia? Tak aj vy si pamätáte, že áno. Aj na prednáškach, keď sa pýtam ľudí, tak tí starší si spomínajú a súhlasne prikyvujú, že áno, bolo to takto. Aj pri liečení tých dýchacích chorób, jak zápalu predušek, pľúc, hlasiviek, angín, tak sa pýtam ľudí, že masírovali tam hrude a krk a mandle a dávali masný zábal, masný papier. Jo, ale tí mladí s otvorenými ústami počúvajú, že oni to nepoznajú. Ale niekedy sa to tak robilo, čo potvrdzujú tí starší, že naozaj to tak bolo. No a to, co vlastně jste konstatoval na přednášce, co zůstalo i u té mladší generace, že u dětí se masíruje bříško, pokud mají vnitřní problémy. Presne tak, a po našich predkoch máme ešte aj masírovanie brúška dieťaťu. Hej? A každý vie, že to pomasírovanie pomáha viac ako 7 lekárov. Obyčajná masáž brúška, no a to dokazuje, že ozaj to robili naši predkovia, lebo to masírovanie brúška aj teraz používame a nemáme to po Číňanoch, ale po našich predkoch. Takže môžeme byť hrdí na to, že máme také dokonalé liečebné tradície. Dokonalou výbavu pro další život. No možná, že teď bychom se mohli dostat blíž v podstatě té metody. Já bych tady ukázal tu masážní pomůcku, kterou jste vlastně vymyslel a je chráněná patentem. A když se na to tak dívám, tak vidím takový nosník. Tady je věžec, který se pohybuje. A zřejmě tady, jak jsou ty dírky, tak se... Tam sa uchytí na stenu. Uchytí na stenu. A to drží pevne, pretože keď sa človek oprie celou váhou, to znamená, by sa dalo povedať, od 1 kilopondu až do 100 kilopondov, tak všetky tie síly idú na masážnu hlavicu, z masážnej hlavici po stopke do toho nosníka a z nosníka do tých konzol do steny tie síly idú. A to sa nepohne. No a mali sme toho pána z Plzne, hovorí, že skúšal sa masírovať na tej golfovej loptičke, ale hovorí, že stále mu to ujde. No a toto nevie už, pretože toto je pevne uchytené na stene. Takže preto prišiel z Plzne si po tú pomôcku, lebo hovorí, že dobre to robí, to masírovanie, ale tá golfová loptička nie je na to stavaná. My, jak vidím, máme ještě druhou masážní hlavici, ta je kulová. A pokud jsem si přečetl v knížce, tak vlastně masáž začíná tady tou kulovou hlavou. Tím se vlastně to ložisko... No tu je to tak, že v tej pomôcke sú dve masážne hlavice, lebo niekto má také obrovské zanety ako plochy tých zanetu a na veľkú plochu už je väčšia plocha v masážnej hlavici a potom ešte môže byť veľmi bolestivé a to s tým ako kuželovitou hlavicou na zakončenie ľudského prsta, to by nezniesol tú bolesť od toho maséže, tak prvé sa prelieči touto polgulovou a potom už na doliečenie sa využíva už len tá kuželová hlavica, ktorá je na zakončenie. Pokud se týká vlastně toho, co se tam děje v tom ložisku, to znamená, dojde k jemu rozrušení. Presne tak, tá hĺbková masáž dokáže asi rozrušiť zanetové zanet ako na elementárne častice. Tie elementárne častice, to prekrvenie od tej masáži je schopné oplaviť a sa dopraví ku najbližšej lymfatickej cieve a z lymfatickej cievy ku najbližšej lymfatickej uzliny, takže to sa nerozíde po celom tele, len do najbližšieho centimetra lymfatickej uzliny a cievy a lymfatické uzliny v našom tele sú na to, aby likvidovali škodlivé alebo jedovaté častočky na neškodlivé.
to je ich funkcia. To znamená, že tie rozrušené častice sa nemajú kde dostať, ale tu podotýkam, že my nemusíme o tom vedieť, lebo stejne to je prírodou tak zariadené. Hej? Takže nám sa stačí postarať o tú masáž. No, já jsem se na to jenom ptal, protože mohl by být takový dotaz a umožní to lépe pochopit ten princip. Pravda je, že zvířátka v lese nepotřebují znát ten mechanismus ani co se tam děje, ale vědí, že když se opřou o strom, že to zafunguje. Presne tak, ako hovoríte, my niekedy sa zaoberáme veľkou vedou a nám uniká podstata. My to máme len toto robiť, čo nám dala príroda, tak jak dala zvieratám aj nám dala, však sme z mesa a kosti ako oni, alebo oni sú z mesa a kosti a stačí len toto nám robiť človek. A naši predkovia tak boli spätí s prírodou, že oni presne to robili, hoci ten samoliečebný pud nemal svoje meno, ale oni ho prevádzali. Takže tak, jak zvieratka nerozprávajú, nevedia anatómiu, nevedia meno toho pudu, ale to vykonávajú. Takže dôležitá je tá činnosť. To znamená urobiť tú robotu, masírovať, cieliť masáž do tých zanitových ložísk. Takže to je vlastne prirodzená potreba. Presne tak, prirodzená potreba, tak jak sú potreby prirodzené jesť, aby sme si doplňali energetické látky, vyživné, obranné. Jak potrebujeme doplňať tekutiny, pretože vydychovaním, potením sa dehydrujeme, sa odparujú a dehydrujeme. A keby sme zdehydrovali na minus 10-15%, by sme mohli dostať anafylaktický šok, aby sme sa zadusili. Jak potrebujeme dýchať, aby sme si vymenili kysličný uhličitý za čistý kyslík, takže tak je potreba aj tá samoliečba, lebo tá samoliečba je také prvotné ošetrenie, čo je ešte v rebríčku tom, na najvyššom rebríčku, pretože bez ošetrenia určitého hlavného orgánu by nám mohol prestať pracovať a my by sme nemohli ani dýchať, ani piť, ani jesť, ani pracovať. Takže to ošetrenie je presne taká potreba, alebo dokonca ešte povinnosť. Tak nielen, že potreba dýchať, je dokonca povinnosť, lebo skúsme nedýchať, tak hneď zistíme, že ak nám príde zle, zrudneme a sa zadusíme, skúsme nepiť vodu, po 3 dňoch môžeme sa zdehydrovať, dostať ten šok, skúsme nejesť, vychudneme, bolesti, problémy, treba nám to, tak radšej počúvnuť tie potreby a no, mně se, můžu říct, na tom líbí to, že vlastně tady ta masážní pomůcka slouží k automasáži, to znamená, to si může člověk dělat sám, nepotřebuje maséra. A navíc je tam ještě jeden moment, že vlastně pokud si to rodina pořídí do místa, kde bydlí, tak to může sloužit potřebám celé rodiny. Že? No, ide o to, že doteraz s tým svojím zápalom sme utekali kdesi za masérom, či 20 km alebo kdekoľvek. Potom tam trebalo aj čakať, aj platiť a tak sme prišli domov. Ale tu bez toho, že sme sa pohli z domova, my si tú masáž urobíme. No a tu je výhoda, že človek bez asistencie druhej osoby si dokáže pomasírovať aj tie miesta, ktoré nám doteraz masíroval ten masér. Hej? Takže my sme sebestační a sme pri tom liečení aj slobodní. Lebo kedy potrebujeme, prídeme k tej pomôcke a sa masírujeme. Ale keď by sme žiadali, že manželku poď ma pomasírovať, tak povie, ja nemám čas, mne sa nechce, mňa bolia ruky, ale tá pomôcka nepovie, že nie. A nerozbolia ju tie ruky. No jo, kdybyste nám přiblížil, když jste se léčil, jak dlouho jste se na té pomůcce třeba masíroval denně? No tak to trvalo, každý, ako ten zánet na určitom tele miesta, jeden sa vyliečil skôr, ale to hlavné ložisko trvalo až 3 roky, kým som sa ho zbavil. Jo? Denne ste sa musel masírovať? Tak denne, každý druhý deň, lebo na tej masážnej pomôcke, keď je silnejšia masáž, tak nie je potrebné až tak každý deň poctivo. Stačí každý druhý alebo raz za 3 dní, ale tak, tam ako píšem aj v knihe, že minimálne 2-krát do týždňa je to potrebné. Takže, ale kým som prešiel od hlavy dole, od krku až k nohám, tak to po jednej strane chrbtici a po druhej strane chrbtici a končatiny a predná časť, tak to trvalo aj 6 hodín, ale keď som videl, že jak mi tie všetky zápaly postupovali, tak som veril, že aj ten, čo trvalo 3 roky, raz príde čas, že to začne ustupovať.
A manželka mi hovorí, tak kde sa toľko masíruješ, aj sa ti môže stať niečo, môžeš chorobu chytiť, alebo nádor, alebo takto. No ale keďže som videl, že tie ostatné povolili, tak som vedel, že aj ten musí raz povoliť, tak preto som sa nedal obradiť a som pokračoval v tom masírovaní. A tak silno som sa pri tom masírovaní tlačil, že potom mi tam sa urobil mozol. No a potom som pochopil, že predsa my sme stavaní na tlak a pohyb, to znamená, že keď dlhšie robíme s tou lopatou, alebo sekerou, alebo krompačom, tak tá pokožka sa prispôsobí, zhrubne, stvrdne a to sa mi stalo na chrbtici, že od toho silného tlačenia pri masáži sa urobil mozol a preto som vedel, že nádor tu z toho nemôže vzniknúť len ten modol. Takže preto som otvoril cestu pre ľudí, že od masáži sa nemôže nikdy stať ten nádor, maximálne ten mozol, čo je známe pre všetkých ľudí na svete, že čo sa stane od dlhšieho prítlaku pri pohybe. A když bych se zeptal takovou praktickou otázkou, tou hlavicí se masíruje holé tělo, anebo se to dělá jinak? No, tu nemusí sa holé, lebo tu sa stejne nič nenatiera na to telo a my môžeme cez to oblečenie, že nemusíme ani sa vyzliekať, prídeme oblečení, sa pomasírujeme a ideme ďalej. Však aj tie zvieratá nedávajú dole svoju kožu, ale rovno sa pomasírujú. Takže lepšie je aj cez oblečenie ale zase toto je vyrobené zo silonu, že je to ako hygienicky nezavadné, takže aj keby sa niekto masíroval nahý, čo ako nemusí, nič sa nestane. No já právě jsem si všiml v té knížce, že tam ty fotografie jsou jako ukázány bez oblečení. No ale to je kvôli tomu, je záměr, kvôli tomu, aby to ľudia videli, že ktoré časti sa dajú masírovať, lebo keby bol oblečený, tak to by tak nebolo vidieť dobre, že ktoré časti ide masírovať na tej pomôcke, ale je tam vysvetlené, že to je nafotené kvôli tomu len videniu, ale masírovať sa má radšej oblečený. Dobře. Takže když bych to tak shrnul, tak vy jste nám řekl svůj příběh, popsal jste ho i v té knížce. Ta knížka vlastně je učebnice, jak se masírovat, ale teď je otázka, jak získat praktické dovednosti. Někdo třeba, když si tu knížku přečte, tak bude mít problém, že to nedokáže uchopit. No práve, co sa osvedčilo? Práve, že my sme ľudia všelijakí. Jedni rýchlejšie to chápu, druhý menej, ale veľa ľudí si vyžaduje, aby som to na nich ukázal naživo. To znamená, že aj tie miesta, aby som im tam sahnul, aj tú silu, aby cítili, aj vysvetlil viacej, tak preto ako ľudia si vyžadujú tieto semináre, to znamená tie kurzy samoliečby, také praktické učenie. Lebo seminár to je praktická výuka toho samoliečenia. Předávanie skúseností. No a samozrejme, vlastne. No a tam keď sme viacerí tí ako pacienti alebo záujemcovia od toho semináru, tak tam tí zároveň sa učia ako žiaci na lekárskej fakulte, na lekárskej univerzite sa učia na tých ich prípadoch, chorobách, ako všetci majú na tých istých miestach tie zanety, ako sa to ako hľadá, to znamená vyšetruje, ako sa masíruje, ako sa napravá, aj tie rehabilitačné cviky sú také radikálnejšie v tejto knihe. Takže také praktické veci, ako ľudia si žiadajú, lebo niekto chce to raz vidieť, jak 10 razy čítať. No a pravda je, že je potřeba dodržet určitý postup, že teorie čínských skoků asi neplatí, že je potřeba od toho nejjednoduššího zvládat to učivo a vlastně na tom semináři je to zachovaný příležitost napravit třeba, když to človek nepochopí na poprvé. No tu sa nedá preskakovať, lebo keby sme zrobili krok vedľa, sa stratíme. My sa musíme držať tej nite. A aj v knihe upozorňujem, čítajte to od začiatku, lebo jedno na druhé nadviazuje. Stratíte potom ten význam, ten význam sa stráti, keď to preskočíme, lebo vám ujde tá podstatná vec, ktorá tej skladačke tam by chýbala. Takže preto aj to čítanie, aj to robenie, aj to učenie je tu na určitých krokoch. To znamená, jak sú očíslo... Je tam tá 30-letá skúsenosť, ktorá vlastne vás privedla k tomu. No, takže ten postup je dôležité zachovať, aby sme sa to naučili správne, lebo keď sa to nenaučíme správne, potom aj taký výsledok bude a potom poviete, že metóda nedobre funguje. Ale metóda funguje dobre, len to treba robiť správne. Dobře, no možná, že
teď je čas říct, jak my jsme se vlastně potkali spolu. Já jsem vlastně ve svobodném internetovém rádiu Slovenský vysílač SK slyšel přímý rozhovor pana Zakuťanského s moderátorem a zaujalo mě to natolik, že jsem přímo telefonem volal do toho vysílání a ptal jsem se, jaké jsou možnosti získat knížku, případně pomůcku v České republice. A slovo dalo slovo, že při návštěvě, která byla v tom září letošního roku 2014 v Praze na výstavě Ezotera, jsme se vlastně domluvili na spolupráci a společně jsme vlastně připravili několik termínů na semináře, které nabízíme zájemcům a dáváme jim příležitost vlastně získat dovednosti. Mohl byste nám přiblížit ten jednodenní intenzivní seminář, co vlastně zájemce čeká během toho celého dne? Takže plánujeme to urobiť hneď 28. Ten první termín. No a začína sa to okolo 9. No a sa to tam prevádza ten seminár podľa potreby, to znamená, môže to byť do 6. ale aj do 9. večera, pretože tam je to podľa počtu ľudí a podľa počtu zdravotných problémov. Kým to ako naučím a vyriešime, tak to len sa orientujeme podľa tých potrieb. My jsme si dali takové omezení maximálně 20 lidí, aby měl každý příležitost ten osobní problém konzultovať. Áno, lebo aj mne cez ruky každý pacient prejde aspoň 5-6 razy cez moje ruky všetky jeho problémy, čo má, tak všetko mu ukážem, ho zavediem tam, on si to nahmatá, vyskúša, ja sledujem, či to robí dobre, keby nerobil dobre, ho opravujem, takže tam trénujeme, ako sa to všetko realizuje. Takže to je taký celodenný intenzívny seminár. No a tak ako na Slovensku si vyžadujú títo záujemci alebo pacienti alebo ľudia, tak tu sa prebudil záujem aj u vás, presne to isté. A to isté mám aj v Amerike alebo kdekoľvek, je záujem hlavne o tú praktickú časť. Takže pri tej praktickej časti sa hlavne učí, lebo už, jak ho naučím, on na celý život to ovláda. Nemusíte mu dávať rybu, ale naučíte ho chytať. Naučíme chytať ryby a už vie sa živiť na celý život sám. Takže jak sa to naučí na sebe, už potom to isté naučí svoju rodinu, takže vie liečiť, vie pomáhať aj druhým, ako to robíme. No, informace o těch seminářích jsou na webové stránce rozkvět.cz a připravili jsme to tak, že máme i motivaci pro účastníky, protože knížku i masážní pomůcku mohou na semináři zakoupit se slevou proti běžné ceně, kterou predávají vo predajňách Martinus alebo tie ostatné? Tam třeba ta knížka stojí 638 korun. U nás teda v rozkvětu.cz ji máme za 558 korun a ta cena na semináři se dozvědí zájemci po přihlášení, bude nabídnuta. Zároveň je tam nabídka, pokud člověk přivede další 3 až 5 lidí, tak z ceny semináře dostávají všichni 10% slevy. Pokud přivede více jak 6 lidí, je 20% sleva pro všech 6 účastněných nebo toho počtu. Protože máme zájem vlastně uvést do života princip, kterému já říkám, pošli to dál, že vlastně každý ten účastník, když si pomůže sám sobě, by si tu svoji zkušenost neměl nechat pro sebe a zprostředkovat i další. To znamená, že toto, čo jemu sa dostalo dobre, tak splatí ten dlh takto, že posunie to dobre ďalej. Takže bude to 1:1. Je to vlastně tak, že jsou kosmické zákony, které dbají, aby ve vesmíru byla rovnováha, harmonie, takže nestačí jenom brát, ale musí každý do sebe taky něco dát.
No ale ja vidím, že ľudia sa radi pochvália s tým, že ako si pomohli sami a preto aj na tých prednáškach tá jedna pani vystúpila s tou knižkou spred 22 rokov, že ona sa vyliečila a odtedy všetkým sa chváli, všetkým rozpráva, ako sa dá sám liečiť, takže toto ma veľmi teší, že takto sa šíri ten duch tej samoliečby do sveta medzi ľudí. No a vaše nejbližší plány teďka pro budoucnost? No tak v decembri idem do Ameriky, ma tam pozvali prednášať a robiť semináre. No a uvidíme, no a keď sa vrátim. se zastavil v listopadu, protože vlastně bude výstava Ezotera tady v Praze. Tak bohužiaľ v decembri, listopadu. No, ale 4. Aha, 4. Ja, tak to ešte pred odletom, áno, lebo 4. odlietam, takže pred odletom ešte budem na Ezotere. A musíme podotknout, že vlastně pro účastníky jak toho festivalu Miluj svůj život i výstavy Ezotera je bezplatná poradna pro návštěvníky během všech těch dní, kterých se tuto akce konají. A po návratu z Ameriky pokračujeme v těch seminářích v březnu. Zase při příležitosti, myslím, že to je Ezotera nebo Miluj svůj život v březnu bude příštího roku. No. Je to teda první přiblížení. Děkuji za návštěvu našemu hostovi, že si našel čas, aby nám předal tu informaci, která podle mého názoru má základní význam pro každého člověka, protože mu dává možnost svobodně se léčit sám tou automasáží a vlastně předávat to do svého okolí. Pokud by diváci, kteří se dívají na tento náš rozhovor, měli zájem o další informace, tak bych znovu uvedl stránky rozkvět.cz a pana Zakutianského stránky bych přečetl, oni jsou trošku delší. samoliečba.szm.com, kde teda jsou i reakce vyléčených klientů a je tam možné i odpovídat na dotazy zájemců na některé ty problémy, které je trápí, anebo poukázat na zkušenosti, které za těch 30 let se nazbíraly. Děkuji vám za rozhovor. Ďakujem pekne za pozvanie. A těším se na další spolupráci. Teším.